V sobotu 12. mája sa oplatí prísť na Kežmarský hrad. Dobrodružné putovanie jeho nepoznanými zákutiami, exkluzívny koncert Eric Clapton Revival, detský svet atrakcií, rodinná škola jazdenia na koni a iné. Takto môžu Kežmarčania spoločne odštartovať letnú turistickú sezónu na hrade. Múzeum v Kežmarku, Prešovský samosprávny kraj a agentúra Kulanga si pre Kežmarčanov pripravili vo svojej réžii výnimočnú sobotu. Program je rozdelený do dvoch hlavných častí, a to do dennej a večernej časti. Tá denná časť začína o 12. hodine, teda na poludne. Žiť bude celé nádvorie, aj priestor pred hradom a takisto aj interiéry hradu, kde bude prebiehať tajomný hrad. Pred hradom budú sústredené predovšetkým atrakcie pre deti na vybláznenie detský svet pre deti, rodinná škola jazdenia na koni. Na samotnom nádvorí budú viaceré stanovištia, kde si deti budú môcť sa priúčať remeslám, bude tu stredoveká hostina a bude možné takisto zajazdiť si na veteránoch. Bude momentálne prístupná Tatra. Záujemcovia, ktorí tu prídu, samozrejme za poplatok si budú môcť túto jazdu autom vyskúšať po Kežmarku. Do 18. hodiny bude zároveň prebiehať aj kultúrny program na javisku. Hlavná časť programu je situovaná na večerný program, teda vyvrcholením bude pokračovanie projektu Legendy pod Tatrami, a to bude vystúpenie Erika Claptona Revival na tomto nádvorí. No a paralelne počas toho, ako si rodičia budú vychutnávať koncert Erika Claptona Revival, sa deti môžu zúčastniť Noci na hrade. Tento rok sme sa rozhodli osloviť žiakov vo veku od 7 do 10 rokov. Táto Noc na hrade sa bude nazývať Stredoveká noc rytierov a princezien. Takže už ako samotný názov napovedá, tieto deti budú mať možnosť počas tejto Noci na hrade zažiť naozaj nezvyčajné dobrodružstvá, budú mať tu úlohy, ktoré budú musieť splniť, pripravia si samozrejme aj nejaké masky. No a deti budú môcť samozrejme na hrade aj prenocovať. Vstupné na podujatie počas celého dňa je samozrejme vstup bezplatný na nádvorie hradu. Jediné platená časť je večerná, to znamená koncert Eric Clapton Revival. Koncert začne o 20. hodine a Noc na hrade pre deti o 19.